Vás neschvalujem proste, jednoducho slubujete ľuďom a nedáte im nič. Ale ja nie som Fico, ja som Matovič. Ja viem, že ste vy Matovič. Každý len kradne. Tento štát okráda a nedá ľuďom nič. Ja nemám sľub, ktorý som slúbil a nedal som, tak povedzte mi jeden vy. 24 miliardy išlo preč? To sú presne tie Ficové blúdy, ktoré tlačí ľuďom do hlavy, aby uverili. Za Matoviča, áno, my sme urobili dlh 24 miliard, ale iba 12 sme z toho minuli a 12 sme im nechali v štátnej pokladnici. Ale Fico svojim voličom hovorí, Matovič rozhúkal 24 miliard, lebo on sa spolieha, že tí jeho voliči nikdy na to neprídu. Lebo on považuje svojich voličov za sprostých. Vy ste nám slúbili kedysi 200% platy hore. Ja som nikdy nesľuboval vyššie platy nikomu, lebo jednoducho platy určuje trh. A snažíme sa aj voličom Fica otvárať oči, že vlastne to je obyčajný zlodej, podvodník, klamár a mafián. Podvedol ľudí, že slúby lacnejšie potraviny nie sú, alebo sú? Ale kde? Ale si zatiaľ prvý volič Smeru, ktorý priznal, že potraviny sú drahšie. Kúpim dneska 4 kg zemiakov, kúpim si len 2, lebo je to raz také drahé. Keď to nie je tajomstvo, koho ste volili? Oniho, Fica, to je jeden najrozumnejší človek na Slovensku. Ja som minule od jednej pani počul, že aj v Európskej únii. No, dá sa povedať, že aj hej. A nebude aj múdrejší ako Trump? Že nebude aj na svete najmúdrejší ten Fico? No, viete, čo vám poviem tak otvorene, že Trump je úplný hlupák, lebo robí zle na celom svete. V tomto plne s vami súhlasím. Trump je skaza sveta, ale v jednej veci sa líšime, že ja si myslím, že aj Fico je skaza Slovenska.